pozor, náhus nezagága. Dostali ste správu z vašej banky či od kuriéra s naliehavou požiadavkou, že treba otvoriť priložený odkaz, uhradiť zásielku či overiť vaše údaje? Pravdepodobne ste sa stretli s tzv. Phishingom, podvodom cez SMS správy. Útočníci sa snažia vyvolať vo vás pocit, že treba okamžite konať. Dúfajú, že kliknete na priložený odkaz a zadáte svoje platobné údaje, čím im uľahčíte prístup k vašim peniazom. Ide o premyslený plán, ako z vás vylákať citlivé údaje alebo finančné prostriedky. Preto nikdy neklikajte na odkazy v podozrivých SMS správach a nevyplňajte citlivé údaje. Nikdy neplaťte clo ani poštovné uprostred procesu doručovania. Za balíky sa platí pri objednávaní vopred alebo pri prevzatí kuriérovi. Nikdy nereagujte impulzívne a podozrivé správy si najprv preverte. Rajvkujte bezpečne.sk